Svou hudební kariéru odstartovala jako vítězka soutěže Gospel Talent s písní Nádherný svätý v roce 2009. Prošla divadelními prkny Radošinského naivného divadla v Bratislavě, několikrát zvítězila v kategorii zpěvačka v rámci cen OTO, osobnost televizní obrazovky. Zpěvačka, autorka písní, manželka, maminka, Sima Magušinová je mým hostem. Ahoj, vítej. Ahoj. Věděla jsi, že máme společné kořeny? Ty totiž pocházíš z Považské Bystrice. A moje maminka se tam narodila. Je. A když moje... Považské, ano, přímo v Považské. Když moje prateta hlídávala svoji vnučku, která neposlouchala, tak jí strašívala tím, že pokud nepůjde okamžitě spát, tak přiletí kondor z Manína a odnese ju, zobere ju preč. Toto je hrozné. Pro neznalé místní geografii jenom uvedu na pravou míru, vysvětlím, že Manín je místní kopec hora. Tak ano. Když jsi byla malá, tak si zlobila? Fíha, tak to si premostila, ale musím ten Manín ešte napraviť tú reputáciu, lebo to vyzerá ako strašidelný kopec, ale Manín je jeden nádherný kopec. Podľa mňa je to najkrajšia časť Považskej Bystrice, že tam je aj tá Manínska tiesňava. A keď som bola malá, no viem, že som bola veľmi živé dieťa, ale teda, čo mi hovoria moji rodičia, že bola som dobré dieťa. Akože akurát v tom, že som bola veľmi živá, možno to mali ťažšie, ale podľa mňa som nezlobila. No a podařil se ti nějaký, jako fakt, nevím, že jsi něco provedla? Nějaký průšvih? Průšvih? Podľa mňa, no akože, iba také milé veci si pamätám, že čo som robila ako malá. Viem, že som mala takú kamarátku, s ktorou sme chodili, alebo vtedy to ešte bolo, že keď sme mali 5 rokov, tak nás púšťali von normálne. Teraz už rodičia, to je asi aj také normálne, že 5-ročné deti len tak nepustia bez dozoru. Ale my sme teda už ako 4-ročné, 5-ročné chodili von. A viem, že sme spievali pod balkónmi. Že sme sa rozhodli, že ľuďom budeme robiť vlastne také koncerty aj s tancami. A že sme na sídlisku, bo vtedy sme ešte bývali na sídlisku. Takže sme tam vyspevovali a že sme si akože robili také koncerty pod balkónmi. Možno toto je také... Na Rozkvete? Áno, na Rozkvete, presne. Tam tá prateta taky bydlela práve. A potom som mala také kamošky, to už boli už také naozajstné kamošky, keď som sa presťahovala dole z Rozkvetu. Áno, teda. do Údolí. Sme mali domček. Tam sme, teda ja už tam nebývam. A tam som mala také kamarátky Veroniku a Katku, oni boli sestry. A s nimi sme mali také, že sme skákali zo striech a že ktorá skočí z tej vyššej, že tak to je... Tak toto si myslím, že bolo aj nebezpečné, vtedy všetci anjeli pri nás stáli. Dokonca tá Veronika si raz aj jazyk rozhrízla omylom chuďatko. Tak... No, takže tak. A to boli také najlepšie kamarátky z toho môjho detstva, Veronika s Katkou. Ty si říkala, že si byla hodné dítě, nebo rodiče to říkali, ale myslíš si, že je dobré mít v sobě rebela a někdy neposlechnout? No, áno. Myslím si, že akože to sa netýka len detstva, ale treba vedieť v čom. Že ak máme v sebe takého zdravého rebela a neposluchneme v dobrej veci, tak to je dobré, ale ak je to niečo, čo by malo niekomu ublížiť alebo nejaká zlá vec, tak to nie je dobré. Že zase treba mať v sebe taký ten dar toho rozlišovania a tiež niekedy, že možno ak prúd ide jedným smerom a ty v sebe cítiš, že správne a dobré a také, že naozaj, že je to dobré aj možno také Boha oslavujúce alebo tak, je ísť inou stranou, tak v tomto je ten rebel podľa mňa dobrý mať stále v sebe. Že nie vždy ísť podľa nejakých takých šablón a pravidiel, ale niekedy možno trošku vybočiť, ak naozaj v srdci cítiš, že to nie je zlé a že to je dobré. Vedli tě doma k hudbě a k umění, kromě toho, že jste koncertovali pod okny? Nie. Neviedli, nie. Ne. A jak se s tomu dostala? Zpívalo se u vás doma, nebo... Akože spievalo sa, ale to sa asi v každej rodine tak občas spieva. No, moc ne. Jako. Ale viem, že detko, on hrával na ústnu harmoniku a vyspevoval, ale to bolo také... A potom ešte, že môj pradetko, ale toho si nepamätám, takže on tuším na base hrával na pohreboch, tak možno som to nejak od neho pochytila. Ale že by ma nejak viedli k hudbe, to nie. Mňa to začalo baviť až naozaj celkom vo takom vyššom veku, keď som mala už možno 20 a videla som, že niekto dokáže nielenže spievať, ale že aj tvoriť vlastné piesne, tak to bolo takéto, asi taký ten prvý impuls, že som to tak obdivovala, keď to niekto vedel. Potom začala vlastne trošku túžiť aj ja a potom som sa za to začala aj modliť, že ak to je nejaká Božia vôľa, možno mi Pán Boh dá nejaký talent
A tak to tak beriem, že je tam taký ten jeho dar, ten talent a potom aj moja snaha, že musela som sa aj snažiť to nejak v sebe rozvíjať, aj chodiť na spev, na gitaru. Ale bez toho takého prvotného, bez tej túžby a bez toho Božieho dotyku, ktorý teda on podľa mňa mi tak dal, že ten talent, tak by to, tá spolupráca, že by to nefungovalo. To je také naše spoločné dielo celé. Ja to tak beriem. Už jsme otevřeli cestu k muzice, cestu k hudbě. Jak vypadala tvoje cesta k víře? Inak ono je to veľmi zaujímavé, že ono je to ako keby v podobnom časovom období. Čiže ja som bola vždy ako keby vedená vo viere, že chodili sme do kostola, ale to môžem povedať aj, to asi každý vie, že to nie, tá viera nie je len chodenie do kostola, alebo len to, že čo ti rodičia povedia, ale je to niečo také, ja to beriem, že aj to je dar. A vlastne je to veľmi podobné ako s tou hudbou, že vlastne je to úplne podobné ako s tou hudbou, teraz keď ti hovorím. Tiež to bolo, že som videla živo veriacich ľudí, ktorí tú vieru žili, žiarilo im z tváre také šťastie, ktoré som dovtedy u nikoho nevidela, nezažila a bolo to naozaj také príťažlivé, ako keď som videla, že niekto zložil pesničku a som to obdivovala. A vlastne som to obdivovala na tých ľuďoch, ktorí boli živo veriacich, medzi ktorých som sa nejak dostala a pohybovala. A presne to tak pokračovalo, že začala som potom aj ja túžiť a začala som sa asi za to aj modliť, že to je také krásne. A ani neviem ako, ale Pán Boh mi dal v tom čase, keď som sa pohybovala medzi tými mladými veriacimi, živoveriacimi ľuďmi, tiež ako keby taký dotyk tej živej viery. Takže toto vnímam ako taký dar, že nezažil som niečo teraz, že sa mi stalo a behom sekundy som sa ja akože obratila. Asi to bolo také plynulé získavanie si ma do svojho srdca Božieho. Ale teda začalo to tým obdivom, potom túžbou a potom prišiel dar a ja som zrazu pocítila to iné šťastie, aké som dovtedy zažívala. A to je také niečo, čo sa ťažko takto slovami opisuje, ale už to bol ten rozdiel, že už som zrazu nevidela úplne to naplnenie iba v tom, že mám kamarátov a ideme von, a ideme možno na chatu, a ideme, čo všetko sú podľa mňa není zlé veci, že mám kamarátov, aj neveriacich a to doteraz mám, ale zrazu bolo niečo hlbšie, niečo také silnejšie, čo som mohla prežívať a iba tak ísť von, iba tak ísť na túru, natrhať si kvety, ale s takou hĺbkou aj s takouto modlitbou a s tým Bohom to všetko dalo takú inú chuť a sviežosť a farbu, o ktorú vlastne už som nikdy nechcela prísť a stále to teda tak mám. Já se setkávám často s tím, že lidé nechtějí se poddat Bohu a pod nějakou i církevní autoritu a tak dále. Proč vlastně věříš? Protože ty si popsala nějakou cestu k víře hodně jako, že obdiv a emoce a že to je niterní prožitek. Ale když by si měla říct, popsat jako proč věříš, co ti to dává nebo k čemu to je dobrý? Jo, ja sa nezamýšľam nad tým takto, že k čemu to je dobré, alebo že možno som povedala aj teraz v predošlej odpovedi, že prečo, no tam zrazu vidím tú hĺbku, zrazu som naozaj šťastná a aj všetky tie veci v mojom živote zrazu naozaj dávajú zmysel, dokonca aj utrpenie. Pre mňa napríklad je aj Pán Boh aj v tom všetkom krásnom, čo prežívam, aj v tých vzťahoch. Je pre mňa aj v cirkvi, v ktorej som, v ktorej dobrovoľne som a chcem byť a vidím ho v tých zázrakoch, čo sa aj tam dejú. Napriek tomu, že sú tam aj veci, s ktorými nesúhlasím, nejaké proste chyby ľudí a takto, ale stále ho tam ja vidím a kvôli nemu tam som. A prečo verím, neviem. A vždy mám možno, ja som si niekedy tak možno dala takú otázku, že mám vlastne možnosť žiť s Bohom alebo aj žiť bez Neho. A naozaj bolo také obdobie, že som si tak filozoficky to hovorila, že no dobre, teraz keby teda a dnes som s ním a kašlem na Neho a nebudem sa modliť a nebudem ani do kostola chodiť a nebudem toto. A že čo vlastne by som vtedy v sebe prežívala, alebo že aké by to bolo, aký by ten môj život bol. A ani som sa k tomu vlastne nedostala, k tomu uskutočneniu, že chcela som si to dať do takýchto dvoch ako keby pomerov. A vlastne bez neho je horšie. Takže s tým Pánom Bohom to je niekto, kto je nad ľudské chápanie, nad ľudské sily. Tam, kde človek už nedokáže nejak odpovedať, pomáhať a byť, tak je tu ten Boh, o ktorého sa môžem oprieť. Nie je to takéto moje ja, ktoré ja by som teraz že uznávala, že, alebo ako to teda niekto možno má, že má tak, že žije to také svoje ja.
ja som strašne rada, že mám niekoho, kto ma môže viesť, komu môžem sa dať do náručia, komu môžem ísť na plecia, kto mi môže nastavovať aj také brehy tej mojej divokej rieky, ktorou ja vlastne si žijem. Takže ja som rada aj tým mantinelom, ktoré mám, aj vďaka Bohu. Mne to tak vychádza z toho všetkého, aj takýmito úvahami, že je to vlastne super. Nielen pocitovo, ale vlastne aj rozumovo. Já se vrátím zpátky ještě do tvých studijních let nebo do období po střední škole. Ty jsi vystudovala střední průmyslovku, obor technicko-informační služby. Hodilo se ti to někdy? Nie, vôbec. Nie. To bolo také... No, keby som sa mohla vrátiť, už by som šla na inú školu. A kam by si šla? Na pedagogickú, kde som aj chcela ísť, ale chodila tam moja mamina a ona ma vtedy odhovárala, že tam budeš... To vlastne bolo treba ísť na internát už v 15 rokoch, tak asi preto ma nejak odhovárala. Takže... A možno aj na gymnázium by som išla, lebo tam to ponúka taký väčší rozhľad potom pre to, čo by som mohla robiť. Ale zase kvôli spolužiakom a ako mi tam bolo naozaj dobre na tej škole, tak toto by som nemenila. Podľa mňa som mala úplne veľký dar v tých spolužiakoch, ktorých som tam mala. V 18 letech si strávila několik měsíců jako dobrovolnice v kuchyni ve francouzském poutním místě La Salette Falavo. Odnesla si z nějaký dobrý recept odtud? Recept? Nie, lebo ja som tam, vlastne to nebola taká kuchyňa, že by som tam robila nejaké kulinárske veľké veci, alebo to bola taká ako keby pre tých pútnikov, ktorí išli a všetky vlastne tie veci, čo som tam robila, tak to bolo, že párky. Takže vůbec som sa. Od jako vznosné francouzské kuchyně to bylo hodně daleko. Áno, toto bolo také typické, iba taký akože bufet v podstate, ale zistila som, že vlastne veľmi dobré sú kozie síry. Co ti to dobrovoľničení dalo? No dalo mi to vlastne to, čo si niekedy stále aj teraz uvedomujem, aj keď už teda som tam dlho nebola, alebo dlho som nerobila dobrovoľničku. Keď som tam bola, tak dalo mi to kamarátky, ktoré som si tam našla. Ja som tam vlastne išla sama, ale odchádzala som odtiaľ s kamarátkami. A jedna je tiež z Česka a dve boli zo Slovenska. Asi aj to, že vtedy ešte neboli také mobily, ako sú teraz, ale ja som ho naozaj celý ten mesiac a pol, čo som tam bola, tak som ho mala v šuflíku. A takéto ticho, úplne ticho, vlastne, kde som žila iba ja, Alpy, Boh, kamaráti a to celé bolo také niečo, čo vlastne si viem preniesť aj do tohto života. Hoci už trošku ťažšie, lebo už tu mám aj svoje povinnosti. Ale naozaj, že vtedy, keď som tam tak žila, tak som v tom tichu naozaj veľa aj počula tak Boží hlas. Aj keď som sa tak stíšila, to aj vždycky tak mám, že tak ho tak lepšie počujem, ak teda potrebujem nejak sa s ním rozprávať a konečne mu nechám aj priestor hovoriť, tak naozaj v tom tichu ho počujem. Naozaj, vždy. Jako hlas? Nebo jak sa to Nie, že hlas v hlave, ale proste to vieš, keď niečo sa ideš spýtať a ty zrazu, ale veď pozri toto, ty vieš, že to není v tvojej hlave. Ja to teda viem, ako beriac sa to takto beriem. A že to proste Duch Svätý, Pán Boh mi dal tú odpoveď, čo je taká múdra, že kde by sa vo mne nabrala. Čiže tak toto mám. Já mám další přízemní otázku. Kdy jsi si naposledy dala po polnoci rýžu s mesom? To je narážka na píseň Šťastne nedokonala. Kdo by náhodou nemohol. Mám takú pesničku, to už bolo dosť dávno. Miluju, to je jedna z oblíbených. Srandovná pesnička. Áno. Inak dosť často teraz jedávam takto neskoro, lebo teda však už som mamina a naozaj mne sa najlepšie naje, keď uspím. Áno, v tom takom kľude, ale po polnoci už sa mi väčšinou našťastie darí spať. Ale často sa mi stáva, že takto neskoro, možno tesne pred polnocou sa najem, no čo? A čo? Na kontě máš 7 alb. Vyzlieci človeka, Dobrý deň, to som ja, Na pravom poludní, Smej sa duša moja, Len tak sa stíším, Oslobodená a Premena. To je poslední album. Áno. Co je tvojí největší proměnou? No ja som preto aj ten album tak nazvala. Hoci ti teda nepoviem priamo tie veci, ale lebo v mojom živote prišli také, som sa modlila za nejaké také premeny vnútorné, nejakých vecí a vtedy ten album sa mal volať inak, ale tie premeny prišli a dokonca neprišli so žiadnym mojím snažením, že ja veľmi často tak hovorím, že veci aj tak, keď niečo chceme dosiahnuť, alebo aj v tej hudbe, že je to taká spolupráca, že moje namáhanie, Božie požehnanie, alebo aj v nejakých iných veciach. Ale niekedy proste veci sa premenia iba s Božou milosťou. Ty nemusíš dokonca ani veriť, že niekedy dokonca môžeš aj prestať tomu veriť, že by to prišlo. Môžeš byť možno aj taká, ja neviem, zúfala, môžeš nič nerobiť
ale niekedy normálne prídu tie premeny iba vďaka Božej milosti a láskavosti. A mne sa takéto nejaké veci stali v živote, že nič som preto nerobila, ale chcela som to a prišlo to. Takže toto bol ten taký hlavná vec, prečo som to nazvala premena. A o tých veciach nehovorím, lebo to si tak chcem nechať pre seba. Ale zároveň je to vlastne prvý album, ktorý som vydala s novým priezviskom Magušinová. Čiže vlastne aj prvý album, ktorý som nahrávala ako mamína, že to bolo najťažšie, najzložitejšie nahrávanie albumu, lebo som si to vlastne chcela iba po tých voľných malých chvíľkach, ktoré som mala. Tak som tak odbiehala, nahrávala, skladala. A aj toto je vlastne tá premena, že prvý album už ako manželka, ako mamína. To mě právě k tomu přivádí k jedné písničce na albu Obyčajná mama. Prichytěná príčine, tam zmiňuješ narážky na bulvár, jako by tě honili někde. Jak se s tím vyrovnáváš? Asi to nechcem veľmi úplne rozoberať, lebo vďaka Bohu sa mi to nedieje až tak často, alebo už sa mi to nedieje. Každý musí niečo robiť, každý má asi nejakú svoju prácu, čiže aj tí ľudia, čo sú v tých novinách, ja nehovorím, že sú to nejakí zlí ľudia, ktorí... Ale myslím si, že by to malo mať svoje hranice. A vždy som to nejak tak aj vedela, tak nejak tolerovať. Ja som nikdy sa nedávala, že ani na také tie spoločenské veľké akcie, ani sa nepodstrkam bulváru. Ja to práve, že som rada, keď o mne nepíšu. Ale že keď už sa o mne niečo napísal, že niekto niečo, ja neviem, tak som to akože dobre, však kašľam na to. Ale už pokiaľ niekto tajne fotí dieťa, tak to si myslím, že je taká hranica, ktorá dokonca si nemyslím, že aj právne je to v poriadku. Takže to už je také, že už proste musím ako mama chrániť. Čiže aj toto vlastne tá pesnička, trošku som bola aj taká, že nahnevaná, že toto sa nesmie diať podľa mňa. Ale zároveň teda túto pesničku som zložila, že aj z takých tých veľmi nepríjemných vecí niekedy je dobré si urobiť žart a že to niekedy tak nadľahčí celé. Takže som z toho aspoň toto vyťažila, že som vlastne zložila pesničku trošku o tomto, že ono keď si to aj púšťaš ďalej tú piesen, tak to tam... Lebo tam potom písali, aký mám lacný kočík oproti koleginkám, speváčkam. Áno. Odkiaľ vedia, aký mám kočík. A že tam je modrý fusak, že zrejme to bude chlapec, keď to je modré a pritom mi všetko požičané. No, takže tak som si z toho trošku robila srandu, ale je za tým niečo také, čo si myslím, že by sa nemalo prekračovať. Moje nervy, kočík za 600 €, jo, jim je to tam. Pojďme dál odlehčovat. Na Campfestu jsem byla přítomná na tvém vystoupení, na tom koncertě. Jaké to je, když se skočíš z pódia a začneš zpívat s lidmi mezi nimi? A jaké to bylo, když si předala mikrofon nejen teda Márii Podhradské, jo, ale... To byla sranda, to bylo... Ale taky dětem, co tam byli kolem, ale také svému porodníkovi. Inak to bolo... To je strašne smiešné. Aby si zaspívali, raz mi povieš. Ja som toto vôbec neplánovala. To bolo celé naozaj spontánne, lebo však to bolo vysoko pódium, ľudia boli ďaleko a aj ľudia boli za káblami, za bedňami. Ale ja som zrazu tak pocítila, že táto pesnička, že ja niekedy rada spievam s ľuďmi a že vedia, skúsim ísť dole, že možno to zvukár zvládne, nejak tam nazvučí. Tak som si tak zoskočila a naozaj to bolo pre mňa také, vôbec to nebolo o mne a vôbec to nebolo o tej piesni, ale ja som to naozaj tak brala, že my sme sa tam všetci dole zišli, aby sme spolu spievali tomu najvyššiemu tie veci, čo sú tam v tej pesničke, ktoré podľa mňa každý niekedy v sebe rieši. A vtedy naozaj som to cítila ako takú veľkú modlitbu. Čiže ono to bola aj sranda, že a zrazu som videla Máriu Podhradsku, že však zaspievaj Mária. A boli tam aj také vtipné momenty a potom som tam videla pôrodníka a že aj vy ste tu. A potom zrazu tie ženy ešte v tom dáve, že aj môj, to je aj môj, že oni tam ešte... Takže vlastne všetci sme tam boli ako taká rodina. Ale to celé, akože tieto vtipné veci prekrylo to, že naozaj to silný zážitok takého spoločného modlenia sa, ktoré nikto neplánoval a niekedy je to ešte silnejšie, ako keď poďte, ideme sa modliť túto do kruhu, že normálne, že to bolo krásne. Na závěr toho vystoupení úplně nebyl čas na přídavky. Každopádně ty si to okomentovala slovy, že no tak nebudem sa tu pchať, keď není čas a nechcú matu, tak kto chcete, príďte za mnou do backstage a přídavek si dáme tam. Jo. A to som tak povedala, lebo ja neviem, čo som povedala. To si povedala. No však áno, lebo tak ja som chcela ten prídavok dať hore a dala som ešte, tak som prosila vedľa tých chalanov, že nechajte ma aspoň tú jednu pesničku. A oni mi ukázali, že nie. Tak som si povedala, že tak dobre, ale že ak by tí ľudia, alebo sa mi zdal, že oni chceli ešte, alebo také hovorili, že ešte, tak som im tú pesničku zaspievala vzadu na bedni a ešte prišli ku mne aj vokalistky, aj náš akordeonista a vlastne
To bolo ešte krajšie, ako keby som to na tom pódiu spievala. Čiže niekedy sa tie veci, čo nejdú, dobre, že nejdú. Lebo potom idú inde a lepšie. To byl moment, kdy vlastně si neměla prostor, ty jsi ho vytvořila jinde, ale jak člověk pozná v pravé chvíli a rozhodne se, že třeba, dobře, tudy cesta nevede, musím hodit zpátečku, musím jít jinudy. Byla jsi někdy v takové situaci? Neviem teraz možno konkrétne žiadnu vec, ale možno je dobre mať iba také nastavenie vnútri alebo modliť sa za ten taký dar toho rozlišovania, čo sa vždycky ja modlím, akože veľmi dlho. Pre mňa je to taký veľmi dôležitý dar, že vedieť rozlišiť, že kde už tá cesta naozaj, že ide ťažko. A ja si tak celkovo hovorím, že keď už to má ísť veľmi ťažko a má to fakt, že proste neísť, tak tam nejdem. A neviem naozaj teraz povedať konkrétne, možno aj v tomto spievaní, že nikdy som sa nikde nechcela pchať za každú cenu. Vidíš to? Používam asi ten výraz. Áno. Ale že tak ja si tak naozaj hovorím, že keď niečo má byť, tak ono sa to, Pán Boh ma tam tak navedie a sa to tak stane a stane sa to dobre. Jasné, že niekedy možno tak nalieham aj na toho Pána Boha, ale nie v takýchto nejakých umeleckých, hudobných veciach. Skôr keď vidím, že niekto chorí alebo keď sa niekto trápi, tak vtedy možno sa tam, aj keď viem, že to je ťažké, tak vtedy idem a hľadám aj pre tých ľudí, tých doktorov tú pomoc, také niečo, že a tam si myslím, že je možno dobre nemať úplne tú mieru a tie hranice, že ísť až pokiaľ vládzeš, keď chceš niekomu pomôcť. Ale aj tam niekedy proste narazíš na takú tú ľudskú obmedzenosť. V tých takých iných veciach v živote, alebo vzťahy, kamarátske, hociaké, tak tam som nikdy nechcela nejak tlačiť, ale ani v tej hudbe, že toto sú také veci, ktoré podľa mňa majú byť prirodzené. Takže to poznáš. Myslíš si, že ostré lokty jsou nebo nejsou třeba v dnešním světě? Jestli není třeba se drát ostrými lokty někam za svými cíli, za svými sny? Jestli to je, nebo není třeba? No ja si myslím, a nie len, že v tomto svete, ale v žiadnom, že nikdy nie sú treba ostré lakte, veď niekto mi to hovoril, keď som chcela teda začať aj tak spievať, aj tak som tak cítila, že by som rada sa tomu naozaj venovala. No ale tu musíš mať ostré lakte. A naozaj to mysleli tí ľudia vážne. Biznis. Asi niekto odtiaľ, áno. Ale naozaj, že neviem presne, že kto mi to povedal. Ale ja som vtedy hneď si povedal, že vôbec, že ak niečo má ísť iba vďaka ostrým lakťom, ktoré vlastne iných pichajú, lebo to tak je, že ty ich musíš mať a iných odtlačať, tak to proste nechcem robiť, ak to má byť takéto. Čiže ja si myslím, že ostré lakte nepomôžu nielen tomu, kto ich má, ostré, ale zároveň aj ublížia tým, ktorí sú okolo. A keď niečo naozaj aj v tej, ja teda to nerada tak používam, že show business, lebo ja naozaj sa snažím tam nebyť najviac, ako sa dá. Ja si chcem vydávať pesničky a koncertovať a tešiť ľudí. Keď normálne kráčaš čisto, rovno, bez ostrých lakťov, tak ťa to ešte viacej potom baví robiť. A keď to nejde, tak to nejde. No. Tak nájdeš si nejakú inú cestu, ale tie ostré lakte nie sú dobré vôbec, podľa mňa. To neznamená, že nebyť ambiciozný, že len sedieť a dúfať, že Pán Boh ma všade donesie a že všetko bude. To nie, alebo že niečo nejde a ja teraz už sa na to vykašlem, že to akože nie som taká, že by som sa hneď vzdala, ale že ostré lakte, to už je niečo, to už je silná káva, podľa mňa. V podcastu God Bless si zmínila, cituji, dakedy sa naťahujem s Bohom o tom, čemu nerozumiem. Kdy ses naposledy naťahovala s Bohom a jak nakládaš se situací v životě, které nerozumíš? Toto je veľmi dobrá otázka. Vlastne možno ja nebudem vedieť na ňu odpovedať. Aj tento rok som zažila veľa takých situácií, aj zažívam, kedy sa zlé veci dejú dobrým ľuďom, alebo takým proste, že máš pocit, že to nie je ani možné, že túto mama 4 detí je smrteľne chorá a naozaj, že teraz má čas, že 5 mesiacov života. Alebo môj švágor mal mať svadbu a mesiac predtým mu zomrela 23-ročná snúbenica a ty, že to vážne, že a ty naozaj v sebe cítiš, lebo však som človek a Pán Boh vie, že toto v sebe mám, že ty sa aj na ňo hneváš. Že ja viem, že to nie je len o tomto pozemskom živote, že je tu niečo viac, ale aj tak, že tento pozemský život, že prečo niekedy musí byť taký, že trpia nevinní ľudia, že prečo sa blíži nevinní, prečo je vojna. Chodím na onkológiu spievať deťom a sa teraz aj dojímam. Mi je to ľúto, že prečo trpia tie deti, ktoré vlastne naozaj, že nikom, že prečo sa to vlastne deje. A toto je to, s čím sa s Pánom Bohom často naťahujem. A nemám to v sebe úplne vysporiadané, lebo ešte teraz, keď o tom rozprávam, tak sa mi chce plakať a cítim vlastne hnev. Lebo proste aj tento pozemský, táto naša pozemská púť vlastne ona môže byť pekná. A pre niekoho je nie taká ťažká ako pre tých chorých, alebo pre tých, čo trpia rôznym spôsobom, alebo čo sú odsudzovaní a tak. A
A nemám na to odpoveď. Čiže neviem ti ani vlastne povedať, že ako sa z toho dostávam, ale rozprávam sa o tom s múdrymi ľuďmi, s mojimi duchovnými vodcami, rozprávam sa o tom aj s manželom niekedy. A jediné, čo mi možno dáva taký ten, že no dobre, tak trošku sa ukľudním v tom celom, je to, že Pán Boh není obmedzený na toto tu a že je, keď si odhliadnem priestor a čas a to také Božie kráľovstvo, kde nám osľubuje nové tela, a že každú slzu zotrie. A to sú veľké veci, ktoré nám sľubuje, že proste my tam budeme v tom kráľovstve úplne šťastní a s telami vzkriesenými, tak si vlastne povie, že dobre, možno toto. Takže toto je niečo také, čo to možno celé zmierňuje, že je niečo viac mimo toto, čo tu máme. Vtedy trošku ako keby, no už tak stíchnem a tak. Ale stále to mám v sebe, toto. Keď príde takáto situácia, že niekto trpí, tak vždy sa to tak vynorí vo mne, taký ten hnev, smútok a to je asi normálne ľudské, no. V podcastu s Patrikem Strukem si zmínila, že ty osobně odvahu ke sdílení víry nepotřebuješ, protože je to tvá součást. K čemu potřebuje odvahu Sima Magušinová? Neviem. No, k tomu zdieľaniu viery nie, lebo ja mám naozaj pocit, že to je také prírodzené, ako keď sa ma niekto spýta, ako sa volám. Tak keď sa ma niekto spýta, že či som veriaca, tak ako poviem meno, tak poviem, že áno, som a veľmi, veľmi ma to naplňa. Ale k čomu potrebujem odvahu? Asi sú to iba také bežné denné výzvy. Na pódiu si ako doma nejsi nervózny? Nie, vlastne, tam potrebujem odvahu, lebo ja som naozaj zistila, že som introvert. A že aj keď mám ísť na nejakú takú verejnú akciu, tak naozaj sa veľmi premáham. Tak toto možno je taká trošku, alebo odvaha, alebo také... No. Máš trému? Musíš to prekonávať? Trému nie, ale ja sa cítim ako keby, keď som na takej veľkej akcii. Nedávno som aj bola na takom udeľovaní cien SOZA a ja taká, že to je toľko ľudí a toľko veľa a ja musím ísť teraz vlastne na pódium a tak. Že to je iné ako ten môj koncertík, ktorý mám v kostole, že tam si to tak... To je taká komfortná zóna. A teda ešte teraz som si spomenula, keby mám ja niekde cestovať a letieť lietadlom, tak naozaj sa mi asi 3-krát stalo, že som radšej ten koncert v zahraničí zrušila, ako išla do toho lietadla. Čo mi je vlastne ľúto, lebo som mohla už spievať v Írsku aj v Bruseli, ale teda som sa tak bala aj tým lietadlom, že no na tomto musím pracovať, lebo sa nikde nedostanem. Takže nejsi úplne letecký typ. Vôbec, ja by som radšej šla vlakom naozaj. Ale to je nadlho a teraz nechcem ísť od rodiny a tak. Jasně. Takže... No tak vidíš, přece jsme něco našli. Hodně vnímám výrazně rozkouskovanou společnost, jak v Česku, tak na Slovensku, do určité míry celosvětové. Vnímám, že lidé neumí spolu diskutovat a slušně nesouhlasit. Hledá se viník, hrubá slova jsou v projevech, prostě standard, překřikování. Kde není vůle, tak není cesta k tomu dialogu a ke spolupráci, cokoliv zlepšovat. Co považuješ za jednotící prvek lidských životů? Co lidi spojuje z tvé zkušenosti, z tvého pohledu? Toto je pekná otázka veľmi. Jednotiaci prvok, no možno to bude také zvláštne, ale podľa mňa... Nebo více prvků klidne. Prvé, čo mi napadlo naozaj, že tá hudba, lebo my máme na koncertoch presne vlastne toto, že my sa tam stretáme ľudia, ktorí sú iného vierovýznania, možno aj ateisti, to mi aj hovoria tí ľudia, že ja nie som veriaci, ale ja tu rád chodím. Iný politický názor majú tí ľudia, každý to viem, proste dokonca aj v našom týme sme rôzne. Možno aj iná sexuálna orientácia. Viem, že proste chodia aj rôzni. To je na tom vlastne to krásne, že tá hudba, kvôli ktorej sme sa tam všetci stretli, nás všetkých spája a ja naozaj ani mimo tej hudby nikoho nesúdim a neposudzujem, ani nesnažím sa obrácať na to svoje. To je vlastne možno aj tá druhá vec, čo podľa mňa je taký zjednocujúci prvok, že nesnažiť sa teraz tým druhým vtláčať niečo svoje a že vy teraz, ja mám toto a to moje je to správne. Že tak príjmať tých ľudí a dať im pocítiť, že ich máme radi a aj oni nás, takže tá láska a hudba, no. Jednoduchosť bytia je název vašeho turné. Jak to zatím šlape? No veľmi dobre. Ja som za to veľmi vďačná, lebo to je taký názov som si vymyslela, ktorý je vlastne také moje životné moto, posledné obdobie. A tak som si povedala, že nazvem aj to turné, že bude to také obyčajné, jednoduché a také, vlastne v tej jednoduchosti také krásne. Naozaj tá jednoduchosť je pre mňa ako keby takým niečím veľmi dôležitým, k čomu sa tak stále navraciam. Či chcem tak žiť, lebo v tom vidím taký ako keby recept na také vnútorný pokoj a šťastie a takú vďačnosť, že tá jednoduchosť je ako keby drží za ruku vďačnosť, že to je také spolu, že keď som vďačná za tie všetky veci, ktoré sa mi dejú, tak to je taká tá moja jednoduchosť bytia.
A to turné už máme za sebou asi 4-5 koncertov, neviem presne. A ja to mám tak vymyslené, že v každom meste som si pozvala nejakého hostia, niekoho, kto možno nie je úplne že najznámejší na Slovensku. Ty poznáš niektorých určite. Ale naozaj, že chcela som vybrať takých, ktorých možno ľudia nepoznajú, naši fanúšikovia, ale že ja im ich chcem predstaviť, že hudbu, ktorú ja mám rada, ktorá je taká liečivá, ktorá je krásna a že chcem dať aj ako keby zažiariť tým iným interpretom na tom svojom koncerte, že to som tak veľmi pocítila, že to chcem urobiť. Teda myslím si, že sa mi to aj darí, že zatiaľ tí ľudia, keď prídu tí hostia, tak sú takí, že sa im to páči veľmi. Mala som aj Dominiku Gurbaľovú, Dášku Žabenskú, Miťa Bodnára, Šimona Brehuva, on má takú kapelu All Tight, takú veľmi krásnu, takú alternatívnejšiu. Ondra Tkáča, Kapucína, Skivu, takú pesničkárku, čiže týchto hostí som zatiaľ už mala na koncertoch. Kdy zažíváš jednoduchost bytí? No, napríklad aj teraz, takto, ako som s tebou. Že to je také krásne, že my sa tu môžeme sedieť na lavičke v parku, behajú tu veveričky a pijeme kávičku a mňa to naozaj aj dojíma, že takéto veci, že môžeme zažívať. Takže aj teraz, keď som tu takto, vždy keď som v prítomnosti a keď som taká prítomná, aj s mojim dieťaťom, aj s manželom, aj s tebou, aj na koncerte, aj hoci kde, tak v tej prítomnosti to zažívam. Jedna z písní toho posledního alba se jmenuje Requiem na text básně Rudolfa Dobiáše. Čteš teď aktuálně nějakou poezii? Nebo se chystáš, odhodláváš? No mám Rudolfa Dobiáša na stole, čiže jeho si chcem ešte teraz čítať. Už ho mám stále nachystaného. Ale čiže poéziu teraz akurát nečítam, ale čítam jednu zaujímavú knihu od Gabora Mateho. To je taký psychológ. Volá sa, že Držte sa svojich detí. A on má aj viacero takých zaujímavých kníh, aj Keď telo povie nie a takéto. Takže teraz čítam Gabora Matého momentálne. Jinak já zjišťovala nějaké informace o tom básníkovi, o Rudolfu Dobiášovi. On pořád žije, mu je 91. Vy ste sa setkali? My sme sa aj stretli, áno. Úžasné. Akože 91-ročný človek s takou životnou energiou a takým vtipom a takou múdrosťou a takým nadhľadom, že to naozaj niekedy stretneš 30-ročného alebo 20-ročného človeka a nejde z neho toľko takého toho života, ako z neho. A možno to aj tým všetkým, čo si prežil, však on bol aj bývalý politický väzeň. Ale je to aj podľa mňa tým, ako je nastavený. A ja možno by som toto aj mohla povedať, lebo no to je naozaj také veľmi, to tak odzrkadluje taký ten jeho taký vtip, lebo ja som mu písala, že či môžem zhudobniť jeho báseň Requiem. Je to vlastne báseň o smrti. A on mi napísal, že bude veľmi rád, ale iba pod jednou podmienkou, že mu tú pesničku potom zaspievam na pohrebe. A potom také akože medzery a myslím to smrteľne vážne. Že on normálne ešte aj z tohto akože urobil taký vtip, že to je úžasný človek. A ja si to tak vážim, takýchto ľudí, ktorých som mohla v živote takto stretnúť aj osobne. Veď to je naozaj, to je úžasné. Aj pán Ladislav Záborský, maliar, keď ešte žil, tak aj s ním som sa mohla stretnúť osobne raz. A to bol veľký zážitok a naozaj, že doteraz toho čerpám z toho stretnutia, lebo to je zvláštne, ale aj on bol bývalý politický väzeň inak. A tiež písal nejaké básne, tuším. A títo ľudia ako keby majú v sebe niečo presne to možno, čo ja niekedy aj hľadám, že ako keby chápali túto pominuteľnosť tohto sveta a my sme sa vtedy ešte s kamarátkou, sme tam boli u pána Ladislava Záborského a nemali sme vôbec ani manželov, ani nikoho. A že tak, a on že už sa teší do neba k svojmu otcovi, normálne k Bohu hovoril, že sa tam teší, že už tam chce ísť. A my také s tou kamarátkou, tak keď už tam budete, že budete sa modliť za našich manželov. Že jasné, vymodlím. A že normálne, že to bolo také živé, také krásne. Aha. Že vlastne sme sa rozprávali o smrti, ale s takým niečím pozitívnym, že však tam v tom nebi ja vám vymodlím, vy budete mať manželov a však potom aj vy pôjdete do neba. Čiže s týmito ľuďmi som naozaj, keď som sa stretla, tak som zažívala také veľmi nadpozemské rozhovory. Na albu Premena je věnovaný prostor písni Nádherný svätý. Proč si zasloužila zrovna tato pozornost a nový hudební kabátek? Protože ona už vyšla. Inak to akurát vyšiel tento album, keď to sa tak volá, že som 15 rokov ako keby na scéne, že už 15 rokov vlastne tvorím a koncertujem. A Nádherný svätý bola tá taká prvá pieseň, ktorou som ako keby začala, alebo vlastne to bola moja celkovo druhá pieseň zložená v živote, ktorú som ja vytvorila.
Ja som si tak povedala, že po 15 rokoch, čo už sa venujem spievaniu a koncertovaniu, že by som sa chcela vrátiť k takej prvej piesni, ktorú som vlastne zložila pred 15 rokmi a ktorou som ako keby aj začala tak viacej tvoriť. A dokonca v tejto piesni som si povedala, že dám ako bonus, lebo tam nehrá moja kapela. Som tam oslovila, aby tam vlastne hrali ľudia, s ktorými som aj predtým nahrala. Gitarista Peťo Šípek a huslista Dobro Kortman. Ale už som tam zavolala moje vokalistky terajšie. A tak som chcela vzdať takú česť tomu nádhernému svetému, vďaka ktorému už tých 15 rokov vlastne sa tomuto môžem venovať, lebo to vnímam ako jeho požehnanie. Čiže som chcela tak oslaviť toho nádherného svätého tým, že som ho už dala aj na album, ale myslím si, že aj kvalitou, že si to tak zaslúžil trošku to tak prehrať, že teraz je to, vtedy to bolo také demo a teraz už to bolo tak naozaj nahraté v štúdiu. Kdo je ti kromě Pána Boha inspirací v tvorbě? Někdo z interpretů, které posloucháš, nebo to nemusí být ani muzikanti? Ja to teda snažím sa to tak mať, že mi inšpiráciou je úplne iba ten môj vlastný život, moje nejaké skúsenosti, to, čo prežívam, to, čo ma teší alebo trápi. Aby to teda aj zachovalo si takú autenticitu, že nesnažím sa teraz mať inšpiráciu v nejakom interpretovi, hoci obdivujem Kivu, ktorú sme aj spomínali, alebo Zuzku Smatanovú, tu obdivujem veľmi ako človeka, ako umelkyňu. Čiže to sú také pesničkárky, ktoré naozaj obdivujem, ale tú inšpiráciu ako keby nehľadám úplne v tej ich tvorbe. Skôr to je také, že naozaj ich iba obdivujem. Hľadám to iba v tom svojom srdci a v tom svojom živote. Takže spíš co než kdo? Tak, presne. V jednom z podcastu si zmínila, že občas posloucháš jazz, občas si s manželem skočíte swing. To asi úplne nie, že skočíme, že akože zatancujeme. Zatancujete, áno. To zo mňa... Áno. Tak to možno iba doma v kuchyni. Ale toto aj som zabudla, že som vôbec povedala. No, povedala, no. Ale rada počúvam aj s manželom jazz, aj swing, ale ako nechodíme my nikde tancovať, lebo my to nevieme. Třeba doma. No, možno to nemusí byť vyloženie ty parametry, jo, ale že na tú swingovou... A že si tam tak hopsáme, to môže byť toto. No. S kým z takové té jazzové swingové party interpretů bys ráda si něco zaspívala, případně zatančila? Klidně můžeš jí hopsat jenom. Fíha, veď ja vôbec neviem tancovať na takéto veci s nikým, lebo ja ich naozaj, mne stačí, že ich počúvam a niekedy sa pozerám, aj ja to inak, mi sa to veľmi páči, keď niekto profesionálne vie tancovať swing, ale ja si nemyslím, že ja v tejto oblasti som taká zdatná, aby som tak vedela spievať alebo tancovať už vôbec nie. Čiže mne to naozaj stačí iba počúvať. Ani by si nezaspívala s niekým? Podľa mňa to ja neviem úplne, že jazzovo spievať, ale možno niekedy my to tak voláme, máme taký obľúbený výraz, že mám rada také nadjazzlé pesničky, ano. Ktoré niekedy si aj dám na album. Napríklad máš ho tam. Venuša je trošku taká, alebo Len tak sa stíšim. To je taká pesnička, ktorá je tak akože trošku... Čiže ja si to niekedy tak rada urobím ako taký svoj experiment, ale úplne by som asi nešla do takého, že by som pozývala nejakého profesionála. Mám rada Petra Lipu, ktorý je podľa mňa taký náš veľmi talentovaný jazzový spevák a s ním možno, lebo on by bol možno zhovievavý k tomu môjmu iba takému amatérskému jazzovému prevedeniu. Čiže možno s Petrom Lipom by som si niečo vedela predstaviť. A z nežijících? Fíha, to už sú to ti neviem vôbec povedať. No, ale môžeš mi poradiť ty? Môžem ti poradiť, ale nechce ti nic ako... Aspoň si to napočúvam, vieš? No tak buď Arethu Franklin, nebo třeba však Louisa Armstronga. Toho počúvam. Ale tak takže to sú... Až mi srdce zachvielo, keď si povedal, no jasné, to bolo nádherné, ale to možno v nebi už budeme aj dobre vedieť jazzovo spievať. Tam si s nimi zaspievame. Určitě. Jak zněla tvoje poslední modlitba? Pokud je to publikovatelné teda. Počkaj. No, napadlo mi hneď prvé. A dve. Tak môžeš. Možno rovno poviem. My sme mali nedávno koncert v Martine, kde som mala aj tých svojich hostí. A to niekedy tak sú tie modlitby... Určite som sa niečo modlila aj už odvtedy, ale toto bolo také silné, že to vo mne ostalo. A keď spievali moji hostia, Dominika s Dáškou, a naozaj to bolo nádherné. Ja som vtedy v sebe tak pocítila, ako keby Pán Boh mi tak hovoril, že pozri sa, aké to je krásne, keď ty necháš zažiariť svoje kamarátky a ty máš podiel na tej ich radosti, na tej ich žiare, ako keby. Že aké je to krásne, keď vlastne takto si prajeme ako speváčky, ako ženy, alebo ako umelci, ako ľudia. Maj to ako keby takú svoju nejakú inšpiráciu aj do života stále, že aké je to krásne, lebo ja som prežívala naozajstnú radosť, naozaj ja som bola dojatá a šťastná z toho, že oni ako krásne spievajú. A to bolo také veľmi silné, že to nebolo o mne, ale ja som cítila tú ich
mala som podiel na tej ich radosti a to bolo také niečo, čo bola taká moja modlitba, že on mi povedal, vidíš, aké je to krásne, že hej, že to chcem takto, že to je super. Čiže toto bolo jedno. Druhé bolo tiež jedna pieseň, čo je vlastne taká trošku novinka. Už mám aj nahratu, ktorú som aj na koncerte spievala. A to je taká moja modlitba, ktorú sa vždycky tak modlievam. To je taká modlitba naozaj moja najmilovanejšia, lebo tam je všetko zahrnuté. Takže to bude taková hudební verze. Áno. Co bys popřála posluchačům do každého dne? Všetkých vás pozdravujem, čo nás počúvate teraz a aj vám, aj nám možno by som popriala, aby sme vedeli byť dobrí aj k sebe samým, aby sme nezabudali aj v tom všetkom takom možno ťažkom, čo niekedy nás zavaluje, že byť ľuďmi a byť dobrý na všetkých, bez ohľadu na to, že akého sú vierovyznania, názoru, orientácie, politických vecí, že toto dať preč a vidieť v tých ľuďoch tých ľudí a aby sme vedeli naozaj mať tú lásku ku každému. A to prajem aj vám, aj sebe. Já moc děkuju za to, že jsi našla čas v parku na lavičce a že jsme spolu mohli si povídat tak od srdce o hudbě, o životě. Ať se ti moc daří. Ďakujem veľmi pekne za toto pozvanie a že si prišla sem do parku. Aj tebe nech sa darí.